Tento film vás pohltí od začiatku až do konca. Jeho príbeh je plný nuans, vďaka čomu budete mať chuť na oveľa viac. Na druhej strane, Jackie Chan tu dokazuje svoju veľkú hodnotu nielen ako herec, ale aj ako veľký predstaviteľ bojových umení už od útleho veku. Spoilery vopred. Pozor, buďte opatrní. Film začína silnými majstrami kung fu a mladíkom menom Tommy, ktorý sa objaví a vyzve ich na súboj. Porazí ich jedného po druhom. Zrazu vidíme, že ho jeho spoločníci budia a zisťujeme, že sa mu to len snívalo. Tommy je silný mladý muž, ale nedokáže rozprávať, pretože keď bol dieťa, zločinec mu pred očami zabil otca a odvtedy zostal v nemote. Tommy prichádza do školy bojových umení, aby sa naučil kung fu a pomstil svojho otca. Výcvik je veľmi ťažký a Tommy musí každý deň cvičiť na slnku. Jedného dňa počas jedného z jeho tvrdých tréningov im majster dá železné topánky. Vysvetlí im, že ich nosením získajú veľkú silu a pevnosť. Okrem toho, ako náhle si zvyknú na ich váhu a prestanú ich používať, budú sa cítiť ľahkí ako pierka, čo im umožní byť obratnejšími a rýchlejšími. Pošle ich naplniť vedrá k rieke a keď sú plné, musia výjsť do veľkej výšky a niesť ich na chrbtoch bez toho, aby ich vyliali. Miesto, kam treba vodu doniesť, je veľmi vysoko, takže Tommy mu počas cesty polovica vody vytečie. Tommy sa snaží, ale unaví sa a spadne zo schodov. Potom sa objaví učiteľka a povie Tommymu, že sa musí viac snažiť, inak ho zo školy vyhodia. Tommy ju poprosí o odpustenie a pokračuje vo svojom tréningu. Keď dorazí do cieľa, objaví sa profesor a žartuje s ním, pretože bol opitý. Tommy ho poprosil, aby ho učil, tak mu profesor povedal, aby sa pozeral, čo robí. Tommy začal napodobňovať tohto opitého profesora, aby sa pokúsil zlepšiť svoje schopnosti, ale spadol. Tommy trénoval dňom i nocou, až kým jedného dňa nevidel dvoch študentov vstúpiť do tmavej jaskyne medzi horami. Sledoval ich, aby zistil, čo robia. Keď Tommy vstúpi do jaskyne, nájde väzňa menom Chang. Tento väzeň Chang bol jedným z učiteľov školy, ale bol trestaný za zločiny, ktoré v živote spáchal. Spočiatku je Chang prekvapený, keď tam vidí Tommyho, pretože ten nemohol hovoriť. Tommy však zdvihne chlieb, ktorý mu spadol a Chang mu ho vytrhne. Povie Tommymu, aby na budúce priniesol viac jedla a vína. Nakoniec, keď chce Tommy odísť, vidí, že dvere jaskyne sú zatvorené, ale zbadá dieru a utečie von. Nasledujúce ráno je jeden z Tommyho spoločníkov odvedený bojovať proti dreveným mužom, čo je záverečná skúška školy. Nie je dosť silný na to, aby bojoval s drevenými mužmi a utrpí vážne zranenia. Na druhej strane Tommy tajne ukradne trochu vína z fľaše opitého majstra a odnesie ho Changovi, aby mu dal tajný výcvik. Jedného dňa opitý profesor uvidí Tommyho kradnúť alkohol a potrestá ho tým, že ho na týždeň prinúti upratovať kuchyňu. Tommy berie svoj trest vážne a každý deň tvrdo pracuje. Nakoniec mu opitý profesor odpustil a odmenil ho za jeho úsilie. Neskôr sa Tommy vrátil k Changovi a povedal mu všetko o výzve drevených mužov. Chang mu povie, že je veľmi dobrý chlapec a preto ho súhlasí trénovať. Changov štýl boja je štýl draka, ktorý bol veľmi nebezpečný. Učí Tommyho všetko o tom, ako využívať slabé miesta súpera a každý detail štýlu draka. V inej scéne Tommy trénuje štýl draka tajne, aby mu žiadny majster nezakázal túto techniku používať. Jedna učiteľka ho však nájde a spýta sa ho, od koho sa túto techniku naučil, zatiaľ čo Tommy mlčí. Učiteľka mu potom povie, že bojové umenia majú za jeden zo svojich hlavných cieľov udržať telo zdravé a že taktika, ktorú Tommy predtým používal, nebola jednou z tých, ktoré by mohli priniesť takéto výhody človeku, ktorý ju cvičil. Ponúkne sa, že ho naučí inú taktiku, pretože v ňom vidí dobrého človeka, ktorý potrebuje viesť. Tommy začal cvičiť s ňou, ale zároveň pokračoval v tréningu štýlu draka a keďže sa učí od najlepších majstrov tejto školy, stáva sa veľmi silným. Jedného dňa Chang videl, že Tommy je pripravený vstúpiť do výzvy drevených mužov. Chang dal Tommymu správu a požiadal ho, aby ju doručil mužovi menom Tang, ktorý žil v tomto meste. Potom Tommy mieri k výzve drevených mužov a všetci študenti a učitelia stoja a sledujú ho. Tommy vstúpi do tmavej miestnosti a nájde chodbu, ktorej vidí len spomínaných drevených mužov priputaných k stenám. Tommy začína výzvu a ako náhle vstúpi, tí sa začnú pohybovať a veľmi rýchlo udierať. Tommy používa štýl draka a Fénixa, aby sa vyhol úderom. Bola to veľmi ťažká výzva, ale Tommymu sa podarilo prejsť pomedzi všetkých a dostať sa na druhú stranu.
Ako náhle vyhral, Tommy sa stal profesionálom v kung fu. Jeho majster bol na neho veľmi hrdý, napriek tomu je zmetený, pretože nechápe, kde sa mohol naučiť taký druh kung fu. Napriek tomu sa teší z jeho úspechu a pripomína mu, že kung fu slúži na udržanie zdravej mysle a zdravého tela. Okrem toho mu hovorí, že odteraz má zodpovednosť využívať svoje schopnosti na pomoc tým, ktorí si to zaslúžia, pretože svet je plný zlých ľudí a slabých osôb. Potom mu dá dôležitú správu a požiada ho, aby ju doručil majstrovi menom Liang. Krátko na to dorazil do mesta a bol zmetený, pretože celý svoj život strávil v škole bojových umení. Istý muž ho zavolal a Tommy mu ukázal, čo mu dal Chang. Muž si myslel, že Chang poslal Tommyho a preto ho vzal so sebou. Muž sa volal Tang, povedal Tommymu, že on je osobou, ktorú Tommy hľadal, takže Tommy mu odovzdal správu a odišiel. Následne Tommy zamieril do blízkej reštaurácie, kde uvidel skupinu násilníkov, ktorí obťažovali Mai, dceru majiteľa obchodu a jej brata Johna. Mai ich začne byť, ale Tommy ju zastaví a začne útočiť na násilníkov pomocou štýlu draka. V nasledujúcej scéne Tang zoberie list a dá ho vodcovi zelených drakov. Keď si ho prečíta, dozvie sa o Changovom väzení. Na druhý deň je profesor školy bojových umení prekvapený, keď sa dozvie, že Chang ušiel. Tu sa dozvedáme, že gang zelených drakov mu pomohol a oslobodil ho a všetko sa to stalo kvôli správe, ktorú im doručili. Teraz už vieme, že Chang je vodcom zelených drakov a keď príde do tohto mesta, je prvý, kto sa mstí tým, ktorí ho uväznili. V noci zločinci unesú Mai. Ráno jej otec dostane od únoskov lístok, v ktorom žiada peniaze za oslobodenie jeho céry. Jej otec je z toho nesmierne znepokojený, ale jeho syn mu povie, že sa musí snažiť zachovať pokoj, pretože ak za ňu pýtajú peniaze, znamená to, že jej neublížia. V tej chvíli sa ponúkne, že pôjde doručiť peniaze, aby zachránil svoju sestru, ale jeho otec odmietne, pretože nechce poslať svojho druhého syna do rúk vrahov. Keď to Tommy vidí, ponúkne sa, že bude Johna sprevádzať. Cestou videli Changa bojovať s učiteľmi školy bojových umení. Chang mal schopnosť čeliť im, ale bola ich presila. Tommy požiadal Johna, aby učiteľov rozptýlil a on pomôže Changovi utiecť. John beží ako šialený a snaží sa upútať pozornosť. V tej chvíli Chang využije príležitosť utiecť spolu s Tommym a zmizne uprostred lesa. Tommy pomáha Changovi, pretože ho naučil techniku draka. Chang ich nechá prenocovať v dome neznámeho muža, ale v tej chvíli prichádza plešatý muž. Chang ho zavraždí v domnení, že je jedným z majstrov, pokračuje ďalej a zabije celú jeho rodinu a povie Tommymu, aby okamžite odišiel. Tommy aj John hľadajú ráno Mai, ale nenajdu ju, idú do jej reštaurácie a v tej chvíli tam príde ona. A im povie, že ju násilníci nechali v reštaurácii. Vodca Tigrieho gangu sa pýta Johna na Tommyho, ale ten mu neposkytne žiadne informácie. Začne sa medzi nimi bitka, ale objaví sa Tommy a zaútočí na vodcu skupiny. Dlhá bitka medzi nimi pokračuje, až kým nakoniec vodca nezistí, že Tommy je zo Shaolinu a odíde. V noci Tommy premýšľa o smrti svojho otca. Nasledujúce ráno Tommy doručí list, ktorý dostal od majstra Liangovi. Teraz mu Liang rozpráva, že Chang bol spočiatku jeho žiakom, ale potom ho zradil a zabil majstra, takže bol uväznený. A potom sa Liang z tohto smútku utiahol do ústrania. Chang si však vylepšil svoju techniku leva jujou. Neskôr prišiel šaolínsky majster a povedal Liangovi, že Chang ušiel vďaka svojmu gangu zelených drakov. Mal novú techniku, nazvanú levý rev, a teraz mohol zaútočiť na Shaolin. Majster mu hovorí, že Tommy je veľmi schopný a rýchlo sa naučí. Potom mu Liang dá tajnú knihu a povie mu, že sa môže stať úžasným šaolínskym bojovníkom, pretože táto kniha obsahuje veľmi unikátnu techniku. Potom Liang umiera a Tommy začína svoj tréning, ktorý trvá mnoho rokov, kde dokonca nosí na chrbte 150-kilový kameň. Majster sa k ním priblíži a povie im, že Chang zaútočí v nasledujúcich 3 dňoch. Majster povie Tommymu, že budúcnosť Shaolinu teraz závisí od neho. Tommy ovládol techniku leva a môže Changa zabiť. Potom sa stretnú s vodcom, Tigrým kráľom a ten mu povie, že 10 rokov hľadá vraha svojho zverenca, z ktorého sa vyklul Tommyho otec. Chang sa náhle objavil a začal bojovať s vodcom Tigrieho gangu. Uprostred ich boja sa zapojil aj Tommy a začal bojovať tiež. Tu je to prekvapenie. Tommy konečne prehovorí, pretože zistí, že jeho otec bol osobou, ktorú Chang zavraždil. Tommy povie Changovi, že je čas pomstiť sa mu, na čo začnú bojovať.
Changová skupina príde bojovať aj proti Tomimu, ale jemu sa podarí všetkých poraziť. Tommy používa všetky techniky, ktoré sa od Changa naučil a knockoutuje ho, ale nakoniec Tommy povie Changovi, že ho stále považuje za svojho trénera. Tommy hovorí, že ak sa Chang vráti k Shaolinu, zabudne na svoju pomstu. Chang však nemá záujem vrátiť sa, takže pokračuje v útoku a tentoraz sa Tommy z tohto útoku zachráni a podarí sa mu Changa poraziť. A tak sa končí tento skvelý filmový zážitok. Ponaučenie z príbehu napíšte vy do komentárov a to najlepšie bude pripnuté. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aktivovať upozornenia a nechať like, aby ste pomohli kanálu. Ďakujem za sledovanie.